pracujem, cvičím, behám. Ale ja sa pýtam cirkev, trénujeme našu vieru. Staráme sa o našu vieru. Ako vyzerá naša viera? Aká je naša viera? Už si dal tú otázku, ako funguje viera? Kde je viera? Viera je semeno. Viera je semeno cirkeve. Prečo hovorím o viere? Viera, ktorá premáha všetko. Efezanom 6 sa hovorí písmo. Na všetko si vezmite štít viery, ktorým budete môcť uhasiť všetky ohnivé šípy toho zlého. Všimni si, aké jadro je v tom, keď vieme uchopiť štít viery na svojom živote. A všimni si, čo Pavol dôrazňuje. Nadovšetko uchopte štít viery, ktoré môžete uhasiť všetky. Povieš sa mnou všetky. Všetky, amen. Tu nezáleží, aký problém je v tvojom živote. Aleluja. Tu nezáleží, ako vysoká je to choroba. Tu nezáleží, aká je to vysoká tá situácia. Aleluja. Viera je mocnejšia. Viera je silnejšia. Amen. Viera je jadro cirkeve. Sláva Tebe. Pavol nás vyzýva, ktorý môžete uhasiť všetky ohnivé šípy toho zlého. Toho zlého. Nepriateľ si môže vyrobiť len akýkoľvek chce zbranie po tvojom živote. Ale ak ty si človek plno viery, nič proti tebe nebude pozitívne. Nič na tebe sa nezalepí. Prečo? Lebo viera to všetko uhasuje. Viera všetko to uhasí cirkeve. Uhasí. Prichádza problém, vezmeme aj štít viery. Prichádza pochybnosť, máme vzať štít viery. Prečo takto hovorím? Bratia a sestry, ak odpadávame od Boha a náš vzťah možno už nie je taký, ako bol minulý. Možno vnímaš vo svojom živote, že nie si tak naladený, ako by si mal naladený. A vieš, čo je dôvodom? Strácavaš vieru. Prišla pochybnosť v tvojej mysli. Ak prichádza pochybnosť v našej myšlienkach, diabol najprv urobí pochybnosť v tvojej mysli. Bude to zlé, nemodli sa, vzdávaj sa to, zanechaj tak. Ale keď my vieme uchopiť štít viery, vieme to uhasiť. Amen, cirke, vieme to uhasiť, my máme to uhasiť. Amen. Ukazuje ti diabol, že si sa prestal modliť, nie, bratia a sestry, uchopte štít viery, uhasite to. Amen. Ukazuje ti diabol, že si prestal čítať Božie slovo, nie, bratia a sestry, uchopte štít viery, uhasite to, mene Ježiš. Nedajte prestor diablovi. Máme uhasiť, prečo? Lebo dnes na tomto svete horí veľký oheň. Je čas uhasiť. Možno sme si túžili zapáliť tento svet, ale ja dneska vidím, máme čas na uhasnutie. Pracovať. Máme uhasiť. A vieš čo, máme uhasiť každú pýchu, nadutosť. Horkosť, závisť. Vidíme tie veľké kariére. Bratia a sestry, my musíme byť veľmi opatrní, musíme vidieť, musíme mať otvorené oči. Ak nebudeme uhasiť, ak necháme priestor, diabol bude prichádzať a bude zapáliť v tvojom živote. Bude to fungovať na tvoj život, lebo on tu ide ťa zapáliť, aby ten oheň v tebe horel. Aký oheň? Oheň odpadnutia. Oheň vychladnutia. Možno si bez chuti. Čítaš písmo, ja som tam sám prechádzal to takisto. A vieš, čo bol procesom zla? Že som nedobre dal kroky. Chýbal mi štít viery. Keby som mal štít viery. A vieš, čo to znamená štít viery? To nie je fyzický štít. Sú to tvoje ústa. Sú to naše ústa. Keď my hovoríme, nie, ja nechcem to brať. Ja nechcem to vykonať. Ja nechcem byť suchým kresťanom, chladným kresťanom. Ja ti hovorím, Bože, bude to dobre, bude to poženané, bude to uzdravené. Takýto postoj musíme mať
Chceme sa páčiť Bohu. Ako vyzeráme pred Bohom, keď nemáme vieru vo svojom živote? Ako človek vyzerá, keď je bez viery? Nemôže sa zapáčiť Bohu. Nemôže sa zapáčiť Bohu. Ale človek, keď verí, a má sebe viery, uvidíte biblické príbehy, ktoré naozaj sú nádherné pre náš život. Máme čerpať od nich, máme čerpať. Veľmi bohato máme čerpať od nich. Sú nám príkladom našho života. Keď nezdávajú svoje boje, aj keď vidia pred sebou obrovský veľmi. Ale nezdávajú sa. Amen. Nezdávajú sa. Ale dajme si veľký pozor teraz, bratia a sestry. Ak hovoríme, že máme vieru vo svojom živote, vieš o tom, že viera môže aj slabnúť. To neznamená, bratia a sestry, že budeme mať vieru vo svojom živote, že už nikdy v živote nebudeme prechádzať bolesti, nebudeme prechádzať pochybnosti, alebo strach, alebo choroba, situácia, konflikt. Nie, aj keď máme vieru v našom živote, stále to môže byť v tvojom živote. Abraham nazvaný otec viery, ale stále mal zápasy vo svojom živote, amen? Stále mal zápasy vo svojom živote. Čo chcem dneska dôrazniť, aby sme nepochopili zle ukázení, že stačí nám viera, už nebude boje. Nie, práve naopak. Boh potrebuje, aby si bol naplnený vierou, aby si bol pripravený na boj. Aby si bol pripravený na boj. Ale dajme si veľký pozor, že viera môže aj slabnúť. Môže aj sa uhasiť. Uhasí sa viera, ako je to možné? Dajme si otázku, ako je to možné, že viera sa môže uhasiť? Áno, môže sa uhasiť tvoja viera. A vieš ako? Keď sme obklopení starostiami. Biblia hovorí, že Ježiš hovoril rozsievačovi, že keď semeno spadlo do pôdy, aj keď padlo do pôdy, všimnite si, čo Ježiš dôrazňuje. Marek 4, 18 až 19. Hovorí, že starosti môžu odusiť Božie slovo. Božie slovo môže byť odusené. Ja sa dneska pýtam cirkev, skôr ako pôjdem tam, na čo práve teraz myslíš? Kde je tvoja mysl? Práve teraz, tieto sekundy, tieto minúty, kde je tvoja mysl? Kde bola tvoja mysl? To, čo si práve myslel, to ťa obklopilo, aktivoval si. Daj mi si pozor, čo promýšľame. Daj mi si pozor, čo nechávame, nás obklopilo. Všimni si. A u nich je zasiaté do boliače. Oni slovo síce počúvajú. Ďalej. Ale svetské starosti, vábenie, bohatstva. Počkajte chvíľku. Vábenie, bohatstva. Čiže, čo môže udusiť tú semenu, tú vieru? Bebe sú peniaze. Vábenie, to znamená jedným slovom rozkošom, alebo chuť po ňom ísť. Vábenie, zbaví sa v tom. Žiadostivosť a ostatných veciach prenikajú dovnútra a slovo odusia, takže zostáva bez užitku. Je to mocné tento verš? Je to mocné? A ja sa pýtam, kde sme najviac? Kde je naša mysl? Kde je náš život? O čo viac rozprávame? O čo viac nechávame, aby nás obklopilo? Ak sa staráme o všetky veci tohto sveta, ver mi, že semeno môže byť odusené. Verte mi, bratia a sestry, ak túžime po slave tohto sveta, ak sa vieme naozaj iba takto dať, jednoducho by nás to obklopilo. Potom sa nedím, bratia a sestry, nedíme sa, preto som vyjadnutý, preto som kleslý, no preto, lebo semeno odusilo. Dajme si pozor, čo rozprávame. Dajme si pozor, o čom rozprávame. Biblia hovorí, že litera zabíja. O čom dnes rozprávame? Ak my hovoríme o politických reči, môže to zabiť. Čo má politika spoločne? Amen.
Bratia a sestry, my sme niečo prijali vo svojom živote. My sme niečo presadili vo svojom živote. A to, čo sme presadili, je Božie slovo. Amen. A tým Božím slovom je samotný Boh. Koho chceme vlastne my odusiť? Boha. Dajme si pozor, Bohu. Proti bojujeme my. Dajme si veľký pozor. Proti každý bojí s tomu. To je v tebe. To je v nás. Semeno môže byť takéto odusené. A my nechceme, aby to semeno bolo odusené. Amen. Nechceme. Všimni si, vieš čo odusilo starosti? Asi nebudeme chrániť čistý postoj, pevný postoj pred Bohom. Len sa budeme nechávať, aby niekto prišiel a sprnul do našho života. Veľmi zle môžeme dopadnúť. Niekedy nechávame ľudí okolo nás, aby nás obklopili. A oni nás formujú, oni nás grosujú, lebo oni sú duchovní. Akí duchovní, bratia a sestry? Oni sú telesní. Oni sú telesní. A telesnosť prináša smrť. Akí duchovní. Čo sme vlastne tu rozbievali? Kde sme to dali nachádzať? Do aké pásy sme padli? Kde sme to, bratia a sestry? Akej storočí to žijeme? Ja som sa prebudil iba teraz, áno, hovorím pravdu. A budem si dávať viac pozor. Ak si telesní, vieš čo urobím? Budem utekať tak ako Jozef. Ale ma neuvidíš, prachu mi bude. Prachu ma bude. Ja chcem duchovného človeka pri svojom živote. Človeka, ktorý ma vedie, drží Bohu. Pavol to varuje. Nestýkajte sa ľuďami, ktorí majú skazený mravy. Ale stýkaj sa človekom, ktorý je duchovný, ktorý rozmýšľa duchovný, ktorý vníma Boha, ktorý chváli Boha. Zostaň pri takom človekovi, budeš rád. Tvoj život bude v bezpečí. Ale niekedy sme pri bezbožníkovi a náš život skončí veľmi zle. Veľmi si dajú pozor. A vieš čo robí diabol? Diabol pracuje na to, aby tvoja viera udusila sa. Tvoja viera sa udusila. Vieš, kedy prichádza bázeň v tvojom živote? Keď človek je naozaj plno viery, všimni si, Jakub 2.19 hovorí v písme, démoni veria, ale trasú sa. Niekedy nám je jedno. Ale kto povedal, že to nemôže vykonať? A prečo nie? Len dám si pár pohárov. Ale keď človek verí, že on vidí, on je živý, má bázeň pred Bohom. Poďme ďalej. Druhá Korinťanom, nám už si dá patriť, ja budem rýchlejšie. Druhá Korinťanom hovorí Pavol, 5.7. Žijeme vierou, nie čo vidíme. Bratia, sestry, kresťan, opravdický kresťan má žiť to, čo nevidí a má veriť. Amen. My nežijeme z videnia, ale my žijeme to, čo nevidíme. Amen, veríš. Musíme veriť. Amen. My žijeme z viery. Amen. My žijeme z viery. Ja sa pýtam, ak vidíme konflikty, vidíme veci, brat Tomáš nás varoval, napomenul nás, prečo takto zle hovoríte? A počúvaj ako? Ima nikta život si kala žeratala či zdravela. Prečo takto myšľame, bratia a sestry? Prečo? My veríme, že bude dobré, máme prihlasovať. Lebo diabol zasadil semeno, ale teba a mňa chce, aby sme boli polievači. Polievači to znamená to, prihlasujem. Hasta to peko kala žerata nikta životce. Kada vla zlo, kada vla maribena, kada bez muhdárna. A to sa deje. Prišlo to, lebo sme niekto musel zasadiť a niekto musel polievať. A prišlo to, bratia a sestry. Takto sa rodí hriech. Ale my, veriaci, vieš čo robí sa viera? Vieš čo robí viera, bratia a sestry? Keď naozaj my, veriaci, keď dýchame vierou, a celá zem ide takto. Takto ide, dúfame nie. Boh je mocný. On je ten, ktorý vlastní všetko. Ale ak dúfame neverou, aj nevera je takto a dýcha to a plýva po svete,
Chápete, čo myslím? Chápete to? My máme dúfať. My máme veriť. My máme prihlasovať. My máme prihlasovať, bratia a sestry. Si dobrý, Bože. Viera premáva strach. Koľko z nás by mali strach v našom živote? Strach je prirodzená vec. Aj keby si ju nechcel mať, ale príde to na teba. Príde to na teba. A teraz pôjdeme prakticky, už ukážem vám biblické postavy. Žalm 56:4. A je to Boží muž na Božieho srdca, Dávid. Všimni si, on keď prenikáva na jeho živote strach, čo ako prvý robí. Daj to, Patrik, tam. Je to úžasný príbeh Davida. Úžasný veľmi je to úžasná kapitola. 56:4. A všimni si, bratia a sestry, ako je to mocné. Ale poďme hore, od začiatku poďme. Áno. Zbormela stojí na nápeve. Zamotnutá holubica ďalam. Pamätný zápis Davida, keď ho Filištinci chytili v Gade. Všimni si, kde sa ocitnul David. Filištinci ho chytali v Gade. A teraz poďme ďalej. Čiže bol obklopený strachom. Ale všimni si ten nádherný postoj. Čo ide teraz robievať? Dobre, si v strachu. Možno prišiel taký rodovcí strach v tom živote, že tvoja viera je zaplavená práve teraz. A teraz ty hľadaš východisko. Ako sa ja vyslobodím? Ako len to prejde? Bože, zmiluj sa nado mnou, lebo slieti na mnou človek deň čo deň ma napadá a utlača. Filištinci utlačali Davida deň čo deň. Je osídle ďalej. Dejte sa nejde za mnou, nie bratelia. Mnoho je tých, čo píšte, broja proti mne. Možno takisto dneska človek proti tebe bojuje, ohovára ťa. A možno cítiš, že deň čo deň stále utiera toho tvojho života. Stále. Ale kde je východisko, bratia a sestry? Ja sa pýtam, kde je to východisko? Možno prišla strach v tvojom živote. Tvoja rodina nebude už dobre. Tvoja choroba už nebude fungovať. Tvoja choroba sa nezmení, neuzdraví. Tvoj plod možno už nebude plodiť. Tvoje latviny odídu. Tvoje srdce prestane byť. Tvoja depresia nebude vyliečená. Možno takto strach dneska utiera. Nemusí to byť za každou situáciou iba konflikt. Ale môže byť aj choroba. Môže byť aj to, že neveríš, že už budeš poženaný. Ale všimni si teraz, aké je východisko na tom. A čo robieva David? V ten deň som bol prehľadnutý. Čo bol David? David bol prehľadnutý. To znamená, bál sa veľmi. Jeho duša bola skľúčená. Jeho srdce bolo zlomené na marné kusky. Čiže David bol prehľadnutý. Už si videl človeka prehľadnutého. Môže sa niekam skryť, bojím sa, aby ma nezabili. Môže sa skryl niekam. David času sa skryl v jaskyni. Jeho miesto, jeho komórka bola v jaskyni. A kde je naše miesto? Pohodne, v teplu. David sa prehľadnutý bol. Ale počúvaj toto slova. Spolieham sa na teba. Zároveň prehľadnutý je, ale hovorí, ja sa spolieham na teba. Všimni si tú podstatu srdca, tú dynamiku srdca. Bože, aj keď prišiel strach na mojom živote, ale ja viem, kto si ty. Ja viem, kto si ty. Ďalej, Patrik. V Boha, ktorého slovo chválim, v toho Boha
poslanie. Náhle prichádza uvedomenie, ale počkaj, niekto je v mojom živote. Ja sa pýtam, bratia, sestry, kto je v tvojom živote? Kto je v tvojom živote? Kámo, chcete počuť, čuť pozornosť. Sám z vás zestúpne, sole sa tu keres. Prestaňme robiť Ježiša malého Boha. On nie je malý Boh. On je veľký Boh. On je Pán pánov a kráľ kráľov. Amen. Všemohúci Boh. Všemohúci Boh. On nie je malý Boh. Nikdy nedávame preto v našom živote, aby sme sa pozerali tým problémom, že problém je väčší ako Boh. Nie. Zoberajme prejsť svoj pohľad do toho a dajme pohľad na Ježiša. David, dúfam v tebe. Na teba sa spolieham. Povedz so mnou, na teba sa spolieham. Cirkev, rozprávajte, na teba sa spolieham. Poďme, na teba sa spolieham. Nech príde, čo príde v tvojom živote. Áno, možno mnohí sa ti budú smáť. Mnohí ťa budú šikanovať. Mnohí ťa nepríjmú. Buď žena, keď to žena preč. Ale osamelo. Ale Joztuka človek šťast. Joztuka človek šťast srdce. A preto chráňme si našu vieru v Boha. Amen. Nie to, že každý okolnosti, aby tvoja viera sa udúcila církev. Bez viery nemôžeme sa páčiť Bohu. Chcete pravdu, by som vám povedal. Ak sa chceme vieru v našom živote, žiadne zbytkej vrací nás k starým veciam. Ak strácame vieru v našom živote, vrácame sa starým veciam. Galantianov, Patrik, Galantianov 5.1 hovorí, ak ste oslobodení, nedajte sa opäť do jarma otroctva. Nedajte sa opäť do jarma otroctva. S vierou dokázal. Všimni si, ako si prehlasoval v svojom živote. Bože, vyber to, Pane, von z svojho života, prosím ťa, Bože. Nechcem to prejiť, nechcem piť alkohol, nechcem fajčiť, nechcem chodiť na automaty a mnohé iné oblasti. Si prehlasoval, s vierou si očakával, že Boh ti pomôže. Amen, cirkev. Kristus nás oslobodil, aby sme boli slobodní. Stojte teda, nedajte sa znova zapadnúť do jarma otroctva. A ja sa pýtam cirkevi, prečo sa vraciame do starých veciach? Prečo sa vraciame do starých veciach? Už si zabudol na ten zápas. Ako telo, ako duch brojili v tvojom živote. Amen. A ty si plakal, namáhovo som tam pracoval. A možno si plakal slzami, Bože, nechcem takým byť kresťanom. Ale je to smutné, bratia a sestry. Keď niečo opäť presadili v našom živote, čo nepatrí. Nedajme sa opäť zahrnúť do jarma otroctva. Ak niečo odišlo opäť do tvojho života, zanechaj to. Mauri, ma keď mi žít vypale, ťanesovské. 2. Petrov 2.19, Patrik. Všetko tam vršovci sa. 2 Petrov 2.26. Všetky penate na to ale podre. Dobre, takto, presne. Ak sa totiž tí, čo unikli po škvrnám sveta tým, že poznali našho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, všimni si, môžu si odstrániť nejakú škvrnu svojho života. Znova s nimi zapletajú a podľahnú im. Ich konečne položenie bude horšie ako začiatok. Je to veľmi nebezpečné. A niečo stále oblieka za svojom živote to, čo bolo staré a ty obliekava za svojom živote. Je to veľmi nebezpečné. Biblia varuje nás. Bude to horšie ako predtým. Bude horšie ako to predtým. Tomáš, Matúš 17.20.
Viera premáha nemožné. Bratia a sestry, počúvajte dobre. Viera premáha aj nemožné. Povedz so mnou nemožné. Nemožné. Už si povedal niekedy? Nie, vzdajme sa toho. Už je to nemožné. Je tu zlý postoj. Počúvajte ešte raz, opakujem sa. Viera premáha aj nemožné. Už si niekedy povedal vo svojom živote. Je to už nemožné. Vzdajme sa toho, zanechaj to. Nádarmo sa usilujeme, nebude to fungovať. A ja vám vravím, je to zlý postoj. Pán hovorí k nám. On im odpovedal, pre vašu malú vieru. Pán chce úplne malú vieru v nás. Všimni si, Pán nedôraznil veľkú vieru. Áno, sú v Biblii zaznamenané, že niekto mal aj obrovskú vieru. Napríklad, dajme tomu, krvotokotná žena, stotník a mnohé iné biblické postavy. Ale všimni si, čo Pán chce na nás vidieť. Aspoň malú vieru, prosím vás. Aspoň malú vieru. Pán hovorí svojmu ľudu, prosím vás, aspoň tú malú vieru majte v sebe. Soski to łaskawa tyle si strania, amen. Soski ma ponieží na samare devle sik. Niekedy rozmýšľame o tom, a už hovoríme, manžel alebo manželka, nechajme takto tu už. Už to nebude fungovať. Už sa to nepostaví. Už to nebude obnovené. Pán, keď videl na svoj ľud, hovorí, stačí vám, ak budete mať malú vieru a hovorím vám, hory veľké budete prenášať. Amen, hovorím vám, keby ste mali vieru, čo len ako horčičné semienko a povedali by si tomuto vrchu, prejdi odtiaľto a tam, tak prejde a nič pre vás nebude nemožné. Amen. Bratia a sestry, je tu obrovská hĺbka tu. Pán tu dôrazňuje, nič pre vás nebude nemožné. Všetko bude možné. Ja vám niečo poviem. Možno dneska práve teraz v tomto mieste stojí pred tebou niečo. Vidíš na svojom živote niečo, máš na svojom živote niečo a možno si hovoríš, bude to uzdravenie, bude to požehnané, bude to oslobodenie, ja ti vravím. Povedz so mnou, bude to možné. Bude to možné, amen. Prečo? Lebo Pán je veľký. Sláva tu Ježiš. Pán je veľký. Prestaňme robievať z problému väčšiu nádobu ako Boha. Každá choroba sa musí pokloniť. Halleluja. Každý konflikt musí byť odstranený. Amen. Každá pýcha musí byť odstranená. Halleluja. Každá nenávisť sa musí obratiť na lásku. A každý vychladnutí takisto musí sa obratiť na horlivosť. Bratia, sa si chcem vás podbudiť. Možno si vyhorený vo svojom vnútri. Možno sa niečo poškodilo vo tvojom vnútri. Možno hovoríš, Bože, modlím sa, ale necítim ťa. Páne, čítam slovo, nemám zjavenie. Páne, chválim ťa, necítim tú harmóniu v mojom živote. Ale Pán ti hovorí dnes na tom mieste. Dúfaj, syn moja dcera, dúfaj. Ver, že je to možné. Vier, že to je možné. Halleluja, Bože, si veľký. Amen. Sláva tu Ježiš. Amen. Amen. Naozaj Boží muž. Milujeme Davida, amen. Amen. 2 roky hovorím o tomto mužu. Každý, či je to Patrik, či je to Izak, či je to Lukáš, či je to starší zboru. Ale stále tu obrazujeme Davida. Prečo? Prečo Davida? Lebo je to muž podľa Božieho srdca. Halleluja. Sláva tu Ježiš. Lebo je to muž, ktorý sa páči Bohu. Vieš, čo páči sa Bohu? On v každom konfliktu, v každom strachu, v chorobe, on nevyhľadáva ako prvého lekára, advokáta.
právnika. Bože, Ty si môj právnik. Ty si môj Amen. lekár. Ty si môj záchranca. Ty si Amen. môj čisto. Aleluja. 1. Samuelova, 17. kapitola, 45. verš.